správně rozvrhnutá koupelna je základ každého funkčného karavanu. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. No. Zatiaľ? Dobre. Takže, pozri sa. No. Záchod. Záchod bude asi takto, ako je ten náš. Hej? Mm-hmm. Predstav si to. Hneď vedľa neho bude hadica na sprchovanie. Aha, počkaj. Hneď vedľa. Nebudeme tam mať sprchový kút? Na čo? Ček, to bude hneď odpad, hej? Takže celá miestnosť bude ako sprchovací kút. Počkaj, čiže ja sa budem sprchovať vedľa záchoda? No, dokonca si na ňom môžeš pritom sadnúť a budeš mať dva v jednom. No to určite nie, nie, Maco, nie. No inú možnosť nemáme, lebo tá sprcha bude na záchod napojená. Akože, bude tam rovnaká voda, s ktorou sa budeme sprchovať? A? Ako záchodová voda? Nie, aj záchod, aj sprcha budú napojené na ten istý zdroj čistej pitnej vody. Záchodová voda potom bude odtekať dolu, do odpadu. Dolu, to. Vieš čo, dobre, ale ja, ako to držíš, si myslím, že tu by malo byť umývadlo. Dve. Dobre, jedno také väčšie. Tu bude záchod, vedľa bude bidet, tam bude sprchový kút, tu vaňa. A dobre, vaňa nemusí byť. No a tu by bol nočný stolík so zrkadlom. Čo? Aha. Super. Dobre. A teda spálňa a kuchyňa budú v druhom karavane, že? V druhom? Na čo?